dostala som takú otázku, alebo možno skôr to bolo také povzdychnutie. Je to naozaj tak, že teraz, keď sa začnem autenticky vyjadrovať, začnem hovoriť svoje pocity, pozorovania, potreby, všetko správne, podľa nenásilnej komunikácie, prosby, začnem si nastavať hranice, tak vlastne tie konflikty, ten počet, tá intenzita konfliktov sa zvýšia. A čo s tým? Veď to vlastne nie je možno žiadna výhra, alebo čo s tým ďalej? Veď sa to vlastne necíti možno úplne dokonale. A k tomuto sa veľmi rada vyjadrím takto pre všetkých a chcela by som to robiť teraz aj častejšie, že keď dostanem nejaké také otázky, tak to skúsim takto spracovať, aby to poslúžilo vám. Pretože toto sa naozaj, áno, vy ste to určite veľakrát počuli, keď sa začneme vyjadrovať, konflikty sa zvýšia. Je to dobré alebo zlé? A tu by som chcela vás pozvať k tomu, aby sme sa na to pozreli, že čo môžeme urobiť preto, aby sme ten ktorý vnútorný konflikt, ktorý sme mali, a teraz ho prenesieme vlastne von a vznikne tam nejaký taký vonkajší, že ten druhý človek zrazu reaguje inak. Lebo dajme tomu, že predtým sme si nedovolili povedať, keď sa nám niečo nepáčilo. Hej, radšej sme sa umenšili, radšej sme to nejak strpeli, potom sme treba z toho človeka pohovárali, alebo sme sa mu vyhýbali, alebo sme prestali s radosťou chodiť do práce. Takže sme to ale tak držali nejak v sebe, ale s tým sme sa nejak ešte vedeli popasovať. Proste na to si zvykneme, nie je to také výrazné. A teraz mu niečo povieme. A dobre, na ten vnútorný konflikt vlastne tí ľudia tak nejak reagovali, možno takou nejakou pretvárkou, alebo si dovolovali viacej, alebo si domysleli, že však asi nám to nevadí, keď nič nepovieme. A my sme si mysleli, že však to je jasné, mi to malo dojsť. A žili sme v takom, no, v takej interakcii, kde vlastne ten konflikt tam bol, ale nebolo ho vidno. No a teraz my to povieme, a zrazu ten človek začne na to reagovať. A môže to byť štýlom, že sa nahnevá, že nás začne urážať, alebo sa oduje, urazí, alebo úplne paralizuje, alebo povie, jasné, všetko v pohode, ale vlastne vidíme, že sa totálne uzavrel. Že tam je vlastne ako keby, že nedošlo k tomu spojeniu, ale ešte väčšiemu odpojeniu. A preto našim cieľom bolo, že keď použijeme túto metódu nenásilnej komunikácie, ktorá vedie k spojeniu, ako je možné, že vlastne to viedlo ešte k väčšiemu odpojeniu. No a čo sa často stáva, že my tuto skončíme, že rezignujeme a povieme si, no už neviem, čo som mala inak urobiť, ten druhý človek je možno nejaký precitlivý, zvláštny, alebo má nejaké svoje problémy a to sa proste nedá riešiť. A ja vás chcem pozvať sa pozrieť na to, že OK, čo sa ešte dá urobiť, aby som reálne cítila taký kľud a vnútorný mier. Pretože to je niekedy aj ťažké rozoznať v sebe, takže toto si budete musieť vlastne každý sám vnútorne úprimne povedať. Ak ste si není istí, kľudne môžete napísať na konzultáciu ku mne, pretože ja to už tak nejak v očiach mám, alebo nie, že ja nejak špeciálne, kľudne môžete aj niekoho iného poprosiť z Empathy Buddies, keď ste už u nás absolvovali nejaké kurzy, alebo nejakého kamaráta sa spýtať, čo je to možné, že ma tam ešte ten človek nejak trigruje, lebo ako to zistím? Zistím to tak, že mám o ňom taký ten obraz nepriateľa. Ešte mu dávam nejaké nálepky. Ten človek je nejaký precitlivý, agresívny, nezrelý, neviem, čo vás k tomu napadne, sebastredný a tak ďalej. A zbavujem sa tej nejakej zodpovednosti a vidím toho druhého ešte za tými nálepkami. Nevidím tam také rozplynutie, že vidím jeho potreby, moje a je tam taký kľud. Takže toto môže byť taký prvý indikátor, kedy vieme, že ešte sme nevytvorili to nenásilie v sebe. Ešte nemáme tú harmóniu v sebe. Že síce sme zo seba dostali niečo von, ale jak prišla tá reakcia, tak sa to niekde zastavilo a celý ten vnútorný konflikt sa nejak nedoriešil. A my si povieme, OK, ale možno, že s tým človekom už viacej tam nemám čo riešiť, nevidím v tom možno význam, alebo neviem si predstaviť, že dostanem lepšiu alebo empatickejšiu reakciu, aj keby som si veľmi prijala, tak sa pozrieť na to, že áno, aj to je len jedna stratégia, ako si ten konflikt v sebe obnoviť je, že dostanem empatiu od toho druhého človeka, ale sú aj iné možnosti, ako tú empatiu vieme získať. Či už keď sa spojím sama so sebou, dám si ju sebe, alebo vrátim cez to Empathy Buddy, alebo na tých konzultáciách, alebo s rozhovorom s kamarátmi, to je jedno, proste každý má, alebo písaním si denníka, každý máme nejaké spôsoby, alebo meditáciu, kde vlastne my to autentické vyjadrenie, ktoré sa stretne
s nejakou odozvou a zase sa nás niekde dotkne, tak my sa dotkneme vlastne ešte hlbšie svojej autenticity. A je to taká pozvánka vlastne ísť hlbšie. Zároveň, čo ja doporučujem v tejto chvíli, keď sa to aj stane, že niečo povieme, tak aj tak je dobre podľa mňa hneď skúsiť dať empatiu tomu človeku, pretože je to normálne, že my môžeme povedať tie veci aj najdokonalejšie, ako vieme. Ten človek môže čítať medzi riadkami niečo iné, niečo, čo sa ho extrémne dotkne a aj objaví, úplne sa mu aktivuje ten strach z nejakého odmietnutia, opustenia a ani o tom nemusí vedieť. Hej? A reaguje ale z toho miesta. Potom niečo povie a zrazu sa to aktivuje u nás ešte viac, než neviem ani presne čo, ale zrazu sa dostaneme do takého bojového alebo zamrznutého postoja. Takže cieľom nenásilnej komunikácie je vlastne rozpúšťať tieto odpojenia od seba a od iných, také tie konflikty, alchymizovať ich do takého mieru, pokoju, kľudu. Ale niekedy je to ťažké rozlíšiť, pretože sa zasekneme niekde v polke toho procesu. Povieme, niečo príde a my už to nepustíme ďalej a zostaneme v takej chladnej, ľadovej kráľovne. Povieme si, už sa ma to netýka, proste ja som dokonalá, neviem, že si to tak akože človek povie, ale vlastne zostane v tom obraze nepriateľa, že problém je s tým druhým. A to nám neposlúži, lebo automaticky sa dostaneme do tej roli obeti, ktorá nám vlastne neslúži a zostávame v takomto napätí, v bolesti, že kvôli niekomu teraz niečo to sa stalo. Takže to som len chcela povedať, že nevzdávajme to príliš skoro a keď neviete, že čo ste ešte mohli urobiť inak, kľudne sa mi ozvite, ja rada na toto robím konzultácie, rozoberieme si situáciu a rovno vieme aj spracovať tieto nejaké veci, bloky, ktoré viedli k tomuto, vlastne dostaneme sa úplne hlbšie a raz to spracujete a poslúži vás to potom už aj v tých ďalších interakciách a vlastne je to taká cesta, ako sa spoznať viacej sám so sebou. Takže neváhajte, nebojte sa toho, nezostávajte na polceste a dostaňte sa až naozaj tomu úplnému uvoľneniu.